Romík, poď sa pozrieť na nové. Poď. Felix. Všimol si niečo nové? Á, nie, toto. Tuto. Pozri, kto to tam je. Felixko, za tebou. Felix. Romík. Romy. Romanko. Felix si ho konečne všimol. Ten zmeral. No to trvalo ináč. Dobre mu to trvalo. Nazježený chvost, on nazježený chvost. Nepobíj sa, Felix. Pozri ma na chvost. Vidím, to som v živote nevidela. A chyta šošona. Wow, ty kokos. On má chvosticu. Felixko, to je Romanko, kľudni sa. Ale teší sa, lebo hýbe s ním. A jak ho zježil, ja sa poserám. Kto? To sused, ne? Vrtal. To má vrtačka. To sa mi, že bol Roman.